Dnes stále platí, že aby ste investovaním dosiahli vyšší výnos, než aký vám zarobia terminované vklady alebo podielové fondy, ktoré vám ponúknú v banke či u finančného poradcu, stačí vám v podstate jedno široko diverzifikované ETF. A aj keď sa hovorí, že bez práce nie sú koláče, v tomto prípade doláče, dnes si ukážeme, ako práve výberom správneho ETF-ka dokážeme v podstate s nulovým úsilím prísť k slušnému zhodnoteniu. Ideme na to. V predchádzajúcich videách sme si povedali, že na výnosy z investovania nám najviac vplýva výber daného produktu, jeho poplatková schéma a daňové zaťaženie. Príkladmi sme sa dostali k tomu, že najjednoduchším, najefektívnejším a najvýnosnejším produktom pasívneho investovania sú ETF. Poplatky sme si v príkladoch prešli tiež a už vieme, že ak si ETF nakúpime u brokera, tak budeme platiť minimálne alebo žiadne poplatky za nákup a len základné ročné poplatky za držanie ETF v radoch v desatinách percent. Daňové zaťaženie, aj k tomu sme sa dostali, ako sme si povedali, pri splnení časového testu a teda držaniu ETF dlhšie ako 365 dní žiadne dane neplatíme, na rozdiel od podielových fondov v banke, ktoré vám automaticky strhnú z výnosu 19%. Dnešnému dňu platí, že držaním jedného ETF štatisticky zarobíte viac ako väčšina ostatných, čo sa budú snažiť obchodovať na burze, kupovať každý deň niečo iné a snažiť sa vystihnúť správny pohyb trhu. Vybral som 3 ETF-ka, ktoré sa považujú za to najzákladnejšie, čo môžete mať v portfóliu celý život a teda len kúpiť, držať a nevymýšľať. Výber je postavený na geografickej diverzifikácii, ekonomickom a politickom prostredí v rôznych krajinách sveta, pričom pri každom ETF si povieme aj jeho výhody a aj nevýhody. Rovnako budú všetky ETF nehedžované európske UCITS verzie a iba akumulačné, aby sme nemuseli riešiť, čo s dividendami. Kto náhodou tejto poslednej časti nerozumel, vráťte sa na predchádzajúce videá zo série Edukačné okienko číslo 3 a 4, v ktorých sme si všetko, čo sa týka ETF, vysvetlili. A tu sú konkrétne ETF, ktoré si prejdeme. Pre tých, čo veria momentálne stále najsilnejšej ekonomike sveta, čiže USA, som vybral SP500, index 500 najväčších spoločností v USA. Pre konzervatívnejších, čo premýšľajú, či USA v budúcnosti stále toto prvenstvo udrží a radi by diverzifikovali, vyberám MSCI World, kde investujeme do ekonomiky USA, ale aj rozvinutých trhov, teda najsilnejších európskych ekonomík, plus krajín ako Japonsko, Južná Kórea či Austrália. No a pre tých, čo nechcú premýšľať vôbec a radšej sa investujú do celého sveta, si pridáme okrem USA a rozvinutých trhov aj rozvíjajúce sa krajiny, teda Čína, India, Brazília, africké krajiny, prípadne Indonézia. Poďme na prvé ETF, a to SP500, ktoré, ako sme si už viackrát spomenuli, investuje do 500 najväčších spoločností v USA. Zopakujem, len v USA. Najskôr jeho výhody. Výhodou investovania do USA sú hlavne silné právne a regulačné prostredie, keďže v USA fungujú firmy v relatívne stabilnom demokratickom systéme s viac menej transparentnými pravidlami. USA sú zároveň najväčším a najlikvidnejším trhom sveta. V neposlednom rade stojí za silnou americkej ekonomiky aj americký dolár ako svetová rezervná mena. Preto sa môžete stretnúť s tým, že v krajinách, kde si iné meny svoju hodnotu nevedia udržať, je stále dolár alebo euro vítaným platidlom. Teraz už viete, prečo na dovolenkách v Turecku, kde je inflácia stále okolo 35%, nechávate ako sprepitné namiesto tureckej líry americký dolár. Ale späť vybranému ETF. Pri výhodách treba rovnako spomenúť, že americké spoločnosti majú globálny dosah, keďže vykonávajú svoju činnosť po celom svete a tak investíciu do SP500 nemusíte nič pokaziť a určitú expozíciu voči ostatným krajinám získate tak či tak. No a teraz aj nevýhody. Ekonomika USA spomaluje a môže spomaliť natoľko, že dôjde k jej stagnácii, ako sa už v minulosti párkrát stalo. A to samozrejme ovplyvní aj výsledky ETF fondov. Rovnako nevieme povedať, ako to bude dlhodobo s dolárom ako rezervnou menou. Je možné, že ho jedného dňa nahradí niečo iné. A v neposlednom rade, ak sa budeme sústrediť len na USA, nezachytíme prípadný rast ekonomík v iných častiach sveta. Poďme sa však na SP500 pozrieť podrobne.
Pre screening ETF používam stránku justetf.com, ktorú som sem práve nahodil. A je to jednoduchá stránka, obsahuje ETF screener, nejaký search bar, kde si môžete vyhľadať ETF, ktoré by ste potrebovali. Stránka nie je nejak špeciálne zložitá, takže aj úplní začiatočníci sa vedia dopracovať k tomu, čo potrebujú. Takýchto stránok je X, môžete si nájsť nejakú, ktorá vám viac vyhovuje. Mne vyhovuje táto. Link vám dám aj dole do popisku videa, prípadne ho vidíte aj na obrazovke. Čo som spravil je, že som vyťahol rovno všetky 3 ETF, ktoré si prejdeme, čiže to americké, prejdeme si svetové a potom následne svetové aj s rozvíjajúcimi sa trhmi. Spravil som ešte to, že som na stránke jedného brokera, teda XTB, ktorého tu týmto nechcem nejak promovať, ale v podstate využívam ho aj ja. Na stránke XTB som si vytvoril taký demo účet, aby sme sa hneď pozreli na to, akým spôsobom sa dajú ETF-ka vyhľadávať, a vytiahol som sem aj stránku z firmy BlackRock, ktorá tieto ETF-ka spravuje. Ale teda poďme na to. Pre vyhľadávanie môžete použiť tento search bar. Väčšinou tie naše ETF, ktoré sme si vybrali, by mali byť vlastne hneď tu na začiatku, lebo sú najpopulárnejšie, ale ak by ste predsa len chceli hľadať, tak ja neviem, preto americké hľadáme SP500, tak si napíšeme len 500 a hneď prvé je to, ktoré hľadáme. Veľmi v rýchlosti, pre zopakovanie, iShares je firma, ktorá vydáva tieto ETF-ka, to znamená táto firma BlackRock, ktorú už teda poznáme, že je to správca ETF-iek. Core, teda hlavné nejaké široko diverzifikované ETF-ko s nejakými nízkymi poplatkami. SP500 je presne to, čo hľadáme, čiže americké ETF, 500 najväčších spoločností. UCITS, že je to európska verzia ETF USD, že je to teda USD je denominované v americkom doláre, a ACC, že sa bude jednať o ETF, ktoré akumuluje získavané dividendy, to znamená, že ich znova reinvestuje a tým pádom sa nemusíme zaoberať ich daňovým zaťažením, ktoré by nám z toho plynulo. Aby sme sa videli na stránke zorientovať, tak si ju prejdeme. Rozklikom na iShares sa viete dostať aj k samotným informáciám o fonde. Ten teraz nebudeme prechádzať. Vedľa vidíte skratku ISIN. Je to medzinárodné číslo, ktoré identifikuje cenné papiere, teda aj ETF fondy. A vždy, keď si budete kupovať akékoľvek ETF u brokera a budete vedieť jeho ticker, je dobre skontrolovať si aj toto ISIN číslo. A rovnako, ak budete pozerať akúkoľvek ponuku v banke alebo u sprostredkovateľa, pýtajte si tento ISIN, nech presne viete, čo kupujete a do čoho mienite investovať. Následne máte vedľa skratku VKN, znamená Wert Papír Ken Numer, tak ako pri ISIN sa jedná o identifikátor cenného papiera a nie však medzinárodný, ale nemecký. Čo vidíte ďalej je ticker SXR8. Ak by ste hľadali na stránke brokera, tak nebudete používať tento ISIN alebo VKN číslo, ale budete používať práve ticker. Jedná sa nie len o ETF, ale aj pri akciách. Čiže keď by ste potrebovali si nájsť konkrétne toto ETF, otvoríte si stránku brokera a vyhľadáte si vo vyhľadávači SXR8 a u brokera by vám malo vyhodiť práve toto ETF. Dáme si ho do obľúbených, takže vidíme, že pri zatvorení burzy bola cena 513 eur. Teraz si prejdeme túto spodnú časť, kde ako prvé vidíte TER, znamená to Total Expense Ratio, a táto skrátka nám vyjadruje ročné náklady, ako sú poplatky za správu fondu, audit a iné administratívne položky, pričom tieto náklady sú vyjadrené vo forme percentuálneho podielu z investovanej sumy. Čiže pri tomto fonde vidíme, že TER je 0,07%, čo pri investovaní 10 000 eur znamená 7 eur ročne. To bude poplatok, ktorý budete za vedenie tohto ETF-ka platiť. Následne vidíme Distribution Policy, čiže accumulating, jedná sa o akumulačné ETF a tým pádom nemusíme riešiť daňové zaťaženie z dividend, ktoré by sme dostávali, pretože tieto dividendy budeme automaticky reinvestovať. Application, to sme si hovorili tiež pri videách, takže už vieme, že máme fyzickú replikáciu, čiže tento fond bude fyzicky nakupovať dané akcie, ale môžeme mať aj
sampling, to znamená, že určitú časť bude nakupovať fyzicky a určitú časť vo forme nejakých derivátov. A potom tá tretia možnosť je swap-based alebo teda synthetic a vtedy nakupuje vo forme derivátov úplne všetky tieto aktíva. Ďalej môžeme ísť na fund size, čo je veľkosť fondu. Tento konkrétny fond má veľkosť 87 miliárd, keďže vidíte, že je to 87 691 miliónov, čo uvádzaný je v miliónoch, tak je to 87 miliárd. Prečo je pre nás veľkosť fondu dôležitá? Z dvoch dôvodov. Prvým je likvidita, to znamená, čím väčší fond, tým je likvidnejší a keď vy budete potrebovať nájsť nejakú protistranu pri likvidnejších fondoch alebo teda väčších fondoch, ktoré spravujú väčší objem majetku, a nájdete tú protistranu veľmi rýchlo. Ak by ste obchodovali nejaký menší fond, tá strana sa bude hľadať ťažšie. A druhý dôvod, prečo je dôležitá veľkosť fondu, je ten, že pri takto veľkom fonde 87 miliárd sú aj tie poplatky za držanie nižšie. Ako sme si povedali, pri tomto fonde je to konkrétne 0,07%, čiže pri 10 000 tých 7 eur. A čo vidíme ďalej je inception date, čiže kedy bol fond vytvorený. Holdings nám označuje počet spoločností, ktoré fond drží. A hneď si tí vnímavejší všimnú, že je tu 503 spoločností, ale pritom v názve máme 500. A niektoré spoločnosti v indexe majú viacero tried aktív, ktoré sú obchodované samostatne a každá trieda je zahrnutá do indexu. Čiže napríklad, ak si vezmete spoločnosť Alphabet, čiže známy Google, tak ten sa obchoduje pod viacerými tickermi. Čiže tieto konkrétne tickery sú Google a GOOG. A ten Google, to je trieda A, ten má hlasovacie práva a potom máte Google bez L, to je trieda C a ten je bez hlasovacích práv. No ale obe sú súčasťou indexu, takže tým pádom tam máte Alphabet dva razy. Hoci ide stále iba o jednu firmu. Dobre, čiže čo ďalej vidíme na stránke je časť dokumenty. Máme tu napríklad, výročnú správu fondu, keď máte čas, kľudne prečítajte si. Sú tu dokumenty ako fact sheet a KID. Aspoň rozdiel medzi nimi, tá KID je vlastne, ja to trošku zväčším, tá KID je vlastne dokument, ktorý je štandardizovaný podľa európskej legislatívy, určený je hlavne nám, menším tzv. Retailovým investorom, má štandardizovaný formát, čo umožňuje jednoduché porovnávanie produktov. Obsahuje základné informácie o danom ETF-ku, jeho názov, ISIN, správcovskú spoločnosť, ciele fondu, investičnú stratégiu, nejaký rizikový ukazovateľ a scenáre výnosov a poplatky. Čiže keď sa na to pozrieme, tu máme názov, tu je ISIN, kto ho vydáva, nejaké základné informácie, cieľ, tu máme aj rizikový ukazovateľ a teda tie výnosy, prípadne straty, ktoré by nás mohli postihnúť pri určitých scenároch. Dobre, tento dokument si vždy pozrite, ak si vyberáte nejaké ETF, tak vám napovie, o čom to dané ETF vlastne je. Keď sa presunieme nižšie, tak vidíme graf daného ETF-ka, čiže teraz SP500 má takúto výkonnosť a povedzme za jeden rok. Môžeme si ho prekliknúť na jeden deň, čiže za jeden deň rástlo a klesalo takto. Tu je maximálna výkonnosť daného ETF-ka od začiatku, teda od jeho vzniku, a keď chceme, môžeme si aj nastaviť nejaké vlastné časové obdobie, ktoré sa nám na grafe zobrazí. Keď sa presunieme ďalej, tak tu vidíte nejaké základné informácie o fonde. Máme fond SP500, jeho veľkosť, expense ratio, ako sme videli, aj vyššie, respektíve niektoré z týchto vecí ste videli aj v tom KID dokumente, ktorý sme si rozklikli. Každopádne dobre je si vždy tieto informácie skontrolovať. Ďalej sa dostaneme k časti holdings. To znamená teda spoločnosti, ktoré drží toto ETF. A keďže vieme, že máme otvorené ETF SP500, tak by sme mali mať 500 spoločností. No ale vidíme tu iba top 10 spoločností a ich váhu v tomto ETF. Napríklad spoločnosti ako Apple, Nvidia, Microsoft, Google alebo Berkshire Hathaway majú spolu 34% v tomto
ETF-ku. Ak by ste si chceli pozrieť všetkých 500 spoločností, tak sa viete prekliknúť na stránku správcu fondu, čiže v tomto prípade, keďže sa jedná o fond iShares, vieme sa pozrieť na správcu spoločnosť BlackRock a v ich produktoch si viete rozkliknúť ETF, kde si vieme nájsť toto konkrétne ETF, ktoré my sledujeme. V ňom vidíte samozrejme hlavné fakty, ukazovatele rizika, tak ako v tom KID dokumente. No, tuto tento nešťastný preklad držby, tak to sú vlastne všetky firmy, ktoré spoločnosť vlastní. Viete si to prekliknúť na dátum. Dobre, čiže keď si preklikneme 24. apríla napríklad, a dáme si zobraziť všetko, tak toto sú všetky spoločnosti, ktoré vlastne tento fond obsahuje. Dobre, čiže viete si to vždy na stránke BlackRocku nájsť. A ďalej tu máme časť countries, to znamená, kde investujeme, a potom sú tu sektory, čiže rozdelenie týchto spoločností, do ktorých investujeme na základe sektorov. Podľa sektorov máme najviac v technologických spoločnostiach, financie, zdravotníctvo, telekomunikácie, podobne. Sunieme sa ďalej na časť performance, ktorá hovorí o výkonnosti daného fondu a vidíme, že keďže natáčame v apríli 2025, tak tí, čo sledujú aspoň trošku trhy, vedia, že Amerika je vyklesaná posledné 3 mesiace, takže vidíme, že minus 16,99%. Je to k dnešku k 27.4. povedzme a od začiatku má fond výkonnosť okolo 566,17%. Ak ste teda otvárali v roku 2010, tak by ste mali zarobených 566,17%. Ďalej sa môžeme presunúť na risk, čo je ukážka volatility tohto ETF-ka. Od začiatku bol maximálny pokles minus 33,71%. Predpokladám, že to bolo okolo roku 2020. Presunieme sa ďalej na časť Stock Exchange Listings a táto je pre nás veľmi podstatná, pretože na základe nej budeme vedieť vyhľadávať ETF-ka na daných burzách. Vieme, že toto konkrétne sa predáva napríklad na Xetre, čo je teda nemecká burza v eurách, a pod tickerom SXR8. A my sme si ho aj na XTB, na stránke XTB, teda brokera, aj našli. Avšak dávajte si na toto pozor, pretože napríklad, ak by ste chceli obchodovať na talianskej burze toto isté ETF-ko, tak je tam pod tickerom CSSPX. A ak si ho my nájdeme CSSPX, alebo respektíve budeme si ho chcieť nájsť trebárs v XTB, tak nám nenájde nič. Je to pretože nie všetci brokery poskytujú možnosť obchodovať na všetkých burzách. Vždy si skontrolujte, či dané ETF-ko je u toho vášho brokera obchodované alebo nie. Zväčša ho pod určitým tickerom nájdete, čiže nie je nejaký extra problém. Keď by sme išli ešte nižšie, tak vidíme tu nejaké možnosti ďalších ETF, ktoré obchodujú SP500 index. Prečo je to zaujímavé? Je to hlavne z toho dôvodu, keď by sa vám zdalo, že vaše ETF je napríklad drahšie, ako v tomto prípade toto naše cez iShares má hodnotu okolo 500 eur, tak ak chceme investovať napríklad 100 mesačne, tak by sme si mali nájsť nejaké, ktoré má nižšiu hodnotu. A keď si klikneme napríklad na toto ETF Vanguard SP500, tak vieme, že je v podstate identické. Jediné, čo sa mení, je, že má nižšiu hodnotu týchto aktív pod správou, čiže 18 miliárd. Bolo vytvorené 14. mája 2019, tiež má 503 spoločnosti, ale jeho cena je 92 eur. To znamená, že už nám splňa viac menej tú predstavu investovania 100 eur. Toto by bolo viac menej všetko, čo potrebujete vedieť k zobrazovaniu ETF-iek na tejto stránke Just ETF, čiže už by ste sa v tom nemali nejakým spôsobom strácať. Poďme teda na druhé ETF, ktoré sme si vybrali, a teda iShares Core MSCI World ETF, ktoré je tzv. Rozšírením alebo diverzifikáciou toho prvého, čiže nebudeme obchodovať už iba Ameriku, ale pozrieme sa aj na rozvinuté trhy, ale stále bez rozvíjajúcich sa krajín. Toto ETF zahŕňa zhruba 1600 spoločností z 23 vyspelých krajín sveta. Máme tu samozrejme USA, Kanadu, Japonsko, Nemecko, Francúzsko, Veľkú Britániu a ďalšie krajiny. No a tento index pokrýva globálny trh, ale
ako som povedal, pozor, len rozvinuté krajiny, čiže vyspelé krajiny nezahrňa rozvíjajúce sa trhy ako Brazília, Čína alebo India. Poďme sa pozrieť najprv teda na jeho výhody a nevýhody, tak ako sme to urobili pri USA. Čiže výhody, geografická diverzifikácia, tým, že je MSCI World globálny index, poskytuje expozíciu voči rôznym krajinám a regionálnym trhom. To znamená, že investície sú menej náchylné na špecifické ekonomické alebo politické problémy v jednej krajine, napríklad stagnácia rastu v USA alebo treba recesia v Európe. Druhá vec, diverzifikácia medzi rôzne sektory a odvetvia, takže MSCI World Index zahrňa firmy zo všetkých možných odvetví, tak ako sme to videli pri tom indexe USA, čiže SP 500, tak aj tento pokrýva viac odvetví. Znamená to teda, že širšie diverzifikujeme a nie len z pohľadu geografického rozloženia, ale aj sektorovo. No a potom máme nevýhody, čiže možný slabší ekonomický rast mimo USA, a ostatné krajiny majú dlhodobo nižší rast HDP, napríklad také Japonsko sa dlhodobo potýka aj s demografickými problémami, teda vymierajúcim obyvateľstvom. No a medzi nevýhody paradoxne musíme zaradiť aj spomenuté výhody. Čiže na jednej strane je super, že diverzifikujeme, či už geograficky alebo sektorovo, čím vieme odchytiť prípadný rast nejakých firiem alebo sektorov či krajiny, ale čím viac trhov, tým viac ekonomických a politických faktorov, ktoré my nevieme ovplyvniť, ale oni nám na výkonnosť fondu vplývajú. Keď sa priamo pozrieme na toto ETF, tak vidíme samozrejme jeho ISIN, už vieme, čo to znamená, vidíme jeho ticker, ja som si ho sem už vytiahol, čiže Core MSCI World, tento znova na stránke treba z XTB ako brokera bol. Vidíme, že jeho poplatok za správu je 0,2% ročne, čiže vyšší ako bol pri iba čisto USA. Vidíme, že sa jedná o akumulačné ETF znova z Physical Replication, čiže fyzicky bude nakupovať dané aktíva. 80 miliárd má hodnotu fondu, založený 25. septembra 2009 a obsahuje 1398 spoločností. Cena, ako sme si hovorili, 92,40, obchodované na Xetre, čiže tu vidíme zase nejaký description, dokumenty, ako sme sa bavili aj predtým, máme tu fact sheet kit, tu už nám chýba ten annual report, k dokumentu, teda ten nejaký ročný výkaz. Vidíme tu graf, zase základné informácie nejaké, top 10 spoločností, znova nevidíme 1398 spoločností, ale ak by sme chceli, vieme si ich znova nájsť na stránke BlackRock, čiže keď sa pozrieme investičný fond, nájdeme si, či je to tento náš, áno, iShares Core MSCI World, tu si vieme pozrieť, ak by nás to zaujímalo, všetky spoločnosti. Tu už vidíme, že nám podiel top 10 spoločností poklesol a rovnako vidíme aj, že v Amerike už neinvestujeme okolo tých 95%, ale už iba 68% a ostatok máme rozdelený pre ostatné krajiny sveta, rovnako sektory. A potom sa vieme pozrieť, tak ako pri predchádzajúcom, na nejaký jeho výkon, volatilitu a tickery, ktoré môžeme obchodovať na rôznych burzách, plus teda návrhy ďalších ETF-iek. Môžeme sa tým pádom posunúť na posledné ETF, ktorým je iShares MSCI All Country World, čiže naozaj celý svet. Toto bude naše najdiverzifikovanejšie ETF-ko. Budeme investovať celosvetovo, čiže je to celosvetová diverzifikácia, vrátane rozvíjajúcich sa krajín ako je Čína, India alebo Brazília. Jeho výhody, najväčšia diverzifikácia, ako som povedal, pokrývame prakticky celý svet. Čína, India, Indonézia alebo Brazília majú kde rásť a majú aj dobrú demografickú situáciu, čiže je bežné tu mať viac potomkov, mladšie generácie majú následne väčší potenciál pre rast produktivity a väčšiu spotrebu. Následne samozrejme sú tu aj nevýhody, tie sú podobné ako pri MSCI World, avšak treba si pridať napríklad politickú situáciu. Tieto krajiny môžu vykazovať politickú nestabilitu, majú autoritárske režimy, ako napríklad v Číne sme boli svedkami zásahov do trhu. Trebárs s nami je
aj prípad Jacka Ma, tak tento šéf Alibaby sa na pár týždňov stratil potom, ako vlastne kritizoval čínskeho prezidenta a vládu. No a keď sa zázračne objavil, tak rozprával už potom inú pesničku o tom, ako má čínsku vládu rád a aké je všetko v Číne super. Čiže na toto si treba dávať pozor. Ďalšou nevýhodou korupcia alebo netransparentné účtovníctvo. Oba tieto faktory môžu zásadne znižovať efektívnosť firiem, odrádzať investorov. Znovu taký jeden príklad z Číny. Sám som investoval do jednej spoločnosti, volalo sa Luckin Coffee, ktorá rovnako ako americký kaviarenský gigant Starbucks pochopila, že vlastne Číňania, ktorí sú známi svojim obdivovaním západu, neskončia len pri nakupovaní luxusných kabeliek a iného európskeho či amerického tovaru, ale začnú pomaly okrem pitia čaju piť aj kávu a obľúbia si aj tú kaviarenskú kultúru, ktorá na západe je. No a táto firma Luckin Coffee začala v Číne masovo otvárať pobočky, až sa zdalo, že takúto rýchlu expanziu nemôže z finančného hľadiska zvládať. No lenže problém bol ten, že výsledky tejto firmy boli vynikajúce. Až pokým sa teda nezistilo, že sa s nimi manipulovalo, no a prekvapivo neskončila táto firma úplne zle, nezbankrotovala a tak ako aj s týmto Jackom Ma to skončilo relatívne dobre. A firma sa ospravedlnila a dnes funguje. No len ako sa hovorí, podozrenie zostáva, takže na toto si treba dávať tiež pozor. Tieto trhy nie sú úplne transparentné. Čiže zás, podobne ako pri MSCI World, akumulačné ETF fyzická 15 miliard má veľkosť, vytvorené 21. oktobra 2011 a už nevidíme 500 alebo 1000, 300 spoločností, ale až 2342. Čiže hovorím, diverzifikácia sa nám zväčšila. Cena 76 eur, ako teda nakupujeme ho na Xetre, graf, základné informácie o fonde, top 10 spoločností, tiež vidíme, že sa nám tá váha spoločností zmenšila, Amerika stále ostáva na 61%, ale už tu máme aj Čínu napríklad, alebo Tajvan. Vieme sa pozrieť na teda výkonnosť, znova volatilitu a tickery, kde budeme obchodovať, prípadne podobné ETF-ka. Rovnako skúsime si ho teda nájsť aj na stránke XTB, čiže ticker by mal byť IUSQ. Áno, vieme si ho nájsť, čiže keď si ho dáme rovno medzi obľúbených, tak ho tu tiež máme. Čiže cena koľko? 76,5 cca. Pozrieme sa, áno, 76,5, výborne. Ako sme si prechádzali tieto ETF, tak tí všímavejší si uvedomili, že väčšina portfólia tých svetových ETF-iek je stále založená na amerických firmách. Častá otázka tým pádom je, že čo sa stane, ak Amerika svoje prvenstvo stratí a zrazu sa svetovým lídrom stane iná krajina. Pre tých, ktorí nad tým uvažujú, mám super správu. Index túto zmenu zohľadní a investície sa preklopia na základe takéhoto vývoja, keďže sa oba indexy pravidelne rebalancujú. V praxi to znamená, že ak nejaká krajina bude mať výrazný ekonomický rast, tak firmy z tejto krajiny sa pravdepodobne prepracujú na vrcholné pozície a taká krajina tým zvýši svoju váhu v indexe práve na úkor USA. Čiže namiesto najväčšej pozície USA by túto pozíciu by mohla prebrať napríklad Európa alebo Čína alebo ktorákoľvek iná krajina, ktorej sa bude v budúcnosti dariť. Aký indexový fond si teda vybrať ako základ portfólia, prípadne ktorý z týchto fondov je fajn na celý život. Poznám ľudí, ktorí majú zainvestované všetko v indexe SP500, prípadne ešte vo volatilnejšom indexe Nasdaq a spávajú pokojne. Ja preferujem MSCI World pre väčšiu diverzifikáciu, doplnený povedzme o niektorý z fondov z rozvíjajúcich sa trhov, ako napríklad EMIM. Ak však nechcete vymýšľať, aj najširšie diverzifikovaný ten All Country World vám poslúži určite lepšie ako ktorýkoľvek bežný podielový fond, ktorý vám ponúkne banka alebo sprostredkovateľia. Treba si uvedomiť, že im v prvom rade ide o poplatky a aj keď sa môžu tváriť, že vedia, kam trhy pôjdu a čo je pre vás najvýhodnejšie, zväčša pohyby trhu neodhadnú a v konečnom dôsledku zarobia hlavne oni, nie vy.
Čiže ako som spomínal aj v iných videách, vždy pri ktoromkoľvek produkte sledujte hlavne všetky poplatky a predpokladaný výnos. Tieto ETF, ktoré sme si dnes prešli, nie sú žiadnym zlatým kráľom, ale ich výnos je vynikajúci, sú lacné a pri držaní viac ako rok oslobodené od daní. Ak si ich kupujete doma cez spoľahlivého brokera, ste sám sebe pánom a nemusíte sa spoliehať na banku alebo sprostredkovateľov. A ako si vybrať takéhoto spoľahlivého brokera, respektíve ako aspoň uvažovať nad tým, že či je broker spoľahlivý alebo nie, na to sa pozrieme v ďalšom videu. Ďakujem vám za pozornosť. Keď sa vám video páčilo, hoďte mi like alebo odber. Vidíme sa na budúce.